Ahojte modelári, vítam vás pri pokračovaní, kde si ukážeme, ako s pomocou CG Guru vyvážime lietadlo. Mám tu pripravený Learjet, mám tu verziu CG Guru 20, ktoré umožňuje vyvážovať lietadlá s maximálnou hmotnosťou do 20 kg. Lietadlo máme odmerané. CG Guru podľa návodu nechávam zatiaľ bez snímačov. Je to kvôli tomu, aby sa tieto senzory na začiatku vytarovali, vynulovali a tým pádom prebehlo celé meranie presne. Pripravil som si powerbanku, ktorú teraz pripojím ku CG Guru, zapnem ju. Tým pádom nemusím ťahať káble od žiadnej nabíjačky, aby to video bolo trošku prehľadnejšie. Prechádzam na mobilný telefón, kde prvé, čo urobím, idem do nastavení Wi-Fi, kde už mám sieť AME. Pripojím sa na ňu. Píše mi, že sieť nemá internet. Samozrejme, internet pri vyvažovaní potrebovať nebudeme. Odsunieme správu a môžeme prejsť priamo do internetového prehliadača. Odporúčam používať Mozilla alebo Firefox, prípadne Chrome. Na Microsoft Edge ani na Appleáckom Safari tento systém zatiaľ nefunguje. Na CG Guru mám napísanú, tak ako sme si už ukázali, adresu. Je to cgset.guru, prípadne 2001. Takže idem cgset.guru. OK. A už sa mi objavila stránka nastavovania. Tu vidím, že potvrdilo sa mi, že môžem použiť lietadla maximálne do 20 kg. Robí sa aj verzia CG Guru 10, ktorá je trošku lacnejšia a je prístupnejšia a vhodnejšia pre malé modely. Je tamto meranie potom zase trošku presnejšie. Pokračujem s tlačením tlačítka Terrain Continue. Tu som znovu upozornený, že mám nechať všetky senzory prázdne. Ako som povedal, kvôli správnemu vynulovaniu, kvôli vytarovaniu, ktoré mi práve prebehlo. A som na stránke výberu lietadla. Mám tu 3 tlačítka. Load Last Used Aircraft. CG Guru si dokáže zapamätať posledne vyvažované lietadlo. Je to vhodné kvôli tomu, keď nejaké lietadlo staviate, prerábate, potrebujete si viackrát vyskúšať to ťažisko, overiť, nemusíte stále zadávať miery. My si ale predvedieme, ako sa zadávajú miery pre tento Learjet. Môžem si teda vybrať buď nose wheel alebo tail wheel, lietadlo s prednou podvozkovou nohou alebo so struhou. Vyberám si nose wheel, lebo Learjet má prednú podvozkovú nohu. Budem trošku zväčšovať obrazovku, aby sme videli, čo kde máme zadávať. Vidíme tam obrázok lietadla, kde sú dané a myslím si, že veľmi obrazne vyznačené miery, ktoré mám kde zadať. A rovnako formulár, aj keď nerozumieme anglicky, vieme podľa obrázku, ktorú mieru máme kde zadať. Ja som si už Learjet pomeral, takže idem zadávať. Je to vzdialenosť prvá hlavného podvozku od čumáku. Tu som, tak ako ste videli, odmeral na 689 mm. Ale patrilo by sa zadávať čísla, že 689 mm. Vzdialenosť prednej podvozkovej nohy je
172 mm. Ťažisko som odmeral na, pozerám sa do papieru, 641 mm. A ešte nám ostáva odmerať rozmer DDD, ktorý je vlastne rozchod podvozku. Ten si odmeriame teraz hneď tu a je to 320 mm. Zadám si to. Opäť vyberiem čísla. 320 mm. Pokračujem s tlačením check and caulk. Tu nás CG Guru na ďalšej stránke upozorní, aby sme lietadlo mali v horizontálnej polohe. Je to hlavne kvôli lietadlám so struhou, ktoré majú chvost položený nižšie a tým pádom sa na ostruhu prenáša aj väčšia váha. Pre správne nastavenie ťažiska potrebujeme mať lietadlo v horizontálnej polohe, čiže ostruhu prípadne vo väčšine prípadov podkladáme. Pokračujem s tlačením Go and Set CG. Mobil ma upozorní, že mám položiť lietadlo na snímače, takže poďme na to. Pod ľavý podvozok ide ľavý snímač, pod prednú podvozkovú nohu ide snímač N/T, čiže nose/tail, a pod pravú podvozkovú nohu ide pravý snímač. Je v celku jedno, ako máme snímače otočené, či dopredu alebo dozadu. Oni merajú rovnako, čiže ako vám to vychádza s káblami. Dôležité je, že ak máte menšie kolieska, nastaviť stred koliesok do stredu toho otvoru, vtedy to meria najpresnejšie. Takže pokračujem na mobile. Potvrdzujem, že mám lietadlo na senzoroch a som v samotnom vyvažovaní. Idem opäť zväčšovať obrazovku, aby sme videli, kde máme. Vypisuje nám CG Guru, že definované ťažisko, čo sme zadali, je 641 mm od nosu, ale reálne máme 680 mm. Je to kvôli tomu, že ja som do lietadla zatiaľ nedal baterku. Aj teraz tú baterku budem klásť na vrch lietadla, tak, aby sme vlastne videli, ako posúvame ťažisko, ako sa nám mení. Už keď som položil baterku, vidíte, že sa nám ťažisko zmenilo. Aby sme nemuseli nič počítať, CG Guru vypisuje, aj graficky zobrazuje polohu ťažiska. Momentálne pri tejto polohe batérie je to 16 mm vzadu. Posuniem ju teda dopredu. Schválne to trošku preženiem, aby sme videli, ako aj farebná šípka sa presúva, aj výpis v zelenom okienku sa postupne menil a prepočítaval to reálne ťažisko. Reálne ťažisko je 19 mm, čiže sme to prehnali. Posúvam sa dozadu a teraz už budem jemne hľadať, že kde to ťažisko mám. Ešte stále ho mám 11 mm vpredu. Takže idem dozadu. CG Guru reaguje, prepočítava možno so sekundovým opozdením, čiže po každej polohe treba chvíľku počkať, kým sa to ustáli. Už som na 4 mm vpredu, takže ešte trošku. A tento proces je niekedy jemný, niekedy
Už som vzadu. Nevšimol som si, že tam je to behind CD. Takže počkám, nech sa mi to ustáli. Posúvam baterku jemne dopredu. Som na 1 mm okolo ťažiska. Ak baterku posuniem ešte o 2 mm dopredu, možno sa dostanem na veľmi presné ťažisko. Niekedy je tá veľmi veľká presnosť dosiahnuteľná, ale myslím si, že ten milimeter vyhovuje. Teraz mám baterku presne v mieste, kde mi lietadlo mám vyvážené. Podľa tých mier, čo som tam zadal. Samozrejme, toto robím tak, že teraz by som si poznačil, kde tú baterku mám dať, vyskúšal ju dať dovnútra, ale tým sa tu teraz nejdem zaoberať. Lietadlo mám vyvážené, pozriem sa, čo mi ešte CG Guru zobrazuje. Na obrazovke vidím celkovú váhu lietadla, ktorá v tomto prípade je 1,13 kg. Táto váha pomáha modelárom, ktorým záleží aj na plošnom zaťažení, či majú lietadlo odľahčovať, dovažovať. Modelári viete, o čom hovorím. V spodnej časti obrazovky mám váhové tlaky na hlavný podvozok. Na ľavom je to 524 gramov, na pravom 506 gramov. Tieto váhy sú samozrejme možno nie veľmi dôležité, ale CG Guru z nich vypočítava aktuálnu pozdĺžnú os lietadla. Teraz už nebudem posúvať baterku, ale použijem závažie. Vidím, že skutočná pozdĺžná os je na ľavej strane, čiže na pravú stranu skúsim položiť malé závažie a už vidím, že os sa mi posunula doprava, takže som tam veľmi ďaleko. Skúsim to posunúť trošku bližšie. Nehľadám ani veľkosť závažia, ani nič. Toto je len ukážka toho, ako si nastavíte aj pozdĺžnú os lietadla a do skutočnej reálnej osy. To dokážeme nastaviť. Teraz vidím aj to, že som pridal závažie dozadu kvôli tomu, aby som ukázal nastavenie pozdĺžnej osy a hneď sa mi rozhádzalo ťažisko lietadla, čiže ak by som tamto to závažie vzadu nechal, musel by som baterku posúvať trošku dopredu. To je to opakované nastavovanie ťažiska. CG Guru poslúži jednak začínajúcim modelárom, jednak pokročilým modelárom. Myslím, že by nemalo chýbať v žiadnej modelárskej dielni, pretože aj tú stavebnicu, ktorú si kúpi začínajúci modelár, časom vymení baterku, dá tam silnejší motor, potrebuje to lietadlo vyvážiť a CG Guru, či už vo verzii 10 alebo 20 pre 20 kg lietadla, mu s týmto veľmi pomôže a nemusí mať obavu, že mu bude lietadlo lietať zle práve kvôli zle nastavenému ťažisku. Priatelia, ďakujem za pozornosť. Teším sa pri predstavení možno novej verzie CG Guru, možno pri predstavení iného zariadenia. Ahojte.